natiahnem. Toto je najlepšie miesto, lebo tu zvihneš ten padak proti Martinkám ako keby, dáš pravú a dole kopcom. Pekný interval. No. Podľa mňa je to čím ďalej, tým lepšie. Nie, len aby nezvyklo a Zrazu 10 metrí? zrazu sever a tu sféry. Môže. Tady som na Čipčia. Čipčia. To je taký kopec, som blízko Martinských dvorí, to je taká Lučanská chatra. Pozerám na kopec Kozel. Nie, veď tu som s kamarátmi na tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No, hej. Oni idú letieť a ja chodím po sebe s jednou manželkou. Nie, traja ideme do leteča. Počujem to. Áno. Jej ten jogurt. Dobre. Môžeš zamerať na vratnici, tej ktorej na vratnici a ona to odloží do boku. Máš zapnutú, Vojto? Do formičky, do boku. Dajte na jednoduchšie. Dobre, ďakujem. Číslo, lebo má padák na Ďakujem. Tak idem ja? Amen, ďakujem, Vierka. Vidíme sa zajtra. Ahoj. Hej! Naša pani organistka. Poď. Ešte 2 kroky dohrám. Rozdých! Tak. Pekne. Nie, zrazu a ide to do strmov, proste tu robíš 3 kroky a zaťažíš ten padák tak, že zletí. Tak, u mne som si. Ľudne leď popri Ja svahu. idem tam, tak poď kľudne s tým spôsobom. Mirko, ľudne môžeš aj bližšie letieť, hej? Nechoď takto dolinou, no. Ľudne chodí viac do toho, že viac. Ale drží ho. Tak to vidíš, potom toho hrebienku pôjdeš ešte začne otvárať, keď odletíš. Ale keď si chceš predstaviť, nemáš auto, tak tým smerom. No, že Lukáš povedal, že zoberie aj smeči a nechal tu aj jedlo. A jedlo aj smeči. Kľudne mi to daj do batónu, nech to nemusíš ty niesť. No, daj. Ja mám, vieš, voľno. Ťahám. Otáčaj sa. Hore ruky, nohy, dávaj. Ja, A poď doprava hneď, práva. Dobre. Doprava! takto popri kopci leď. Nechoď tak na tú dolinu. Odleď kúsok, ale nie tak ako on. Ja? Tu proste hneď leď tam, aby si mala veľa výšky na preletenie takého hrobitu. Takto keď ideš dole, tam je tá prvá vyhliadka, tá nie je prvá, druhá. Normálne dopreď, ak sa dá, jasné, to je v pohode. Tak ako... Veľké kroky preč, hlavne s kľudom. Keď dáš Majka právu, tak budeš letieť takto vysoko. Ideš za ňou? Poď. Krok doprava. Tam je tá IPR. Počkaj. Je pár. Letím za pomoci prístrojov. Počkaj. Bez viditeľnosti zemi. Otáčaj sa, hore ruky, veľké kroky. Pekný štart. A doprava. Paráda. Ešte doprava, ku kopcu. Tak, a hore ruky. Pekná práca. Chceš odštartovať? Ideme. To baba. Jaj, hore ruky,
Ako zobral. Toto je na Egyptu dobrá sila. Dobrý, ako je. Nechceš skončiť na tom stromku. Veskovečka. Čo? Nechceš skončiť na tom stromku. To by bola hanba. Rada som ťa videla, Andrej. Čau. Tak sa ešte vidíme, či ako? Ja neviem. Popoď ho, keď stahuje. Keď spahuje? Stano! Čo ty tu? Peťa! On sa brúnie. Celkom celé. Mental! Stano, netrap Stana. Čekaj. Pekná práca. Mi ruky zmrzli. A nie. Ja nosím také rukavice, však mám ich tam také tie. Dlho je to nejako vysoko. A čo? Koľkokrát už išiel. Veľa. A potom sa dá zistiť na takom, čo majú tým... Ide ma rovno. Tak ja si nedám rukavicu. Spraním ti video. Spraním ti video. Má. Joj. Máš tu snížovať. Sa priťažšil tou kolmou. Čau! Ahoj. Vidíme sa niekedy, niekde.